Takže moje meno je Nathan Christian a som technicky slabší. Prehral som s Attilom. Sme z toho smutní, že prehral, ale skáčim. Snažíme sa odňať vyhrávať, ale ani to nepomáha. Takže som Tesla, som slabší vo futbale. Ale podvádzali. Takže moje meno je Nathan Christian a som technicky slabší. Prehral som s Attilom. Sme z toho smutní, že prehral, ale snažíme sa odňať vyhrávať, ale ani to nepomáha. Takže som Tesla, som slabší vo futbale. Ale podvádzali. Takže moje meno je Nathan Christian a som technicky slabší. Prehral som s Attilom. Sme z toho smutní, že prehral, ale snažíme sa odňať vyhrávať, ale ani to nepomáha. Takže som Tesla, som slabší vo futbale. Ale podvádzali. Takže moje meno je Nathan Christian a som technicky slabší. Prehral som s Attilom. Sme z toho smutní, že prehral, ale snažíme sa odňať vyhrávať, ale ani to nepomáha. Takže som Tesla, som slabší vo futbale. Ale podvádzali.